Dnes položíme zástupkyni správcu zálohového systému aj niekoľko nepríjemných otázok. Poďme na to. Na sociálnych sieťach som zachytila taký super automat, do ktorého vysypali celé 120 litrové vrece plechoviek aj petiek a ten automat si s tým poradil, on to sám roztriedil a vyhodil už len účtenku. Toto nemôžeme u nás zaviesť, keď už to niekde vo svete funguje, tak prečo to nemáme aj tu? Pretože všetko chce čas. A aj náš systém potrebuje čas a investície. O automate, o ktorom hovoríš, alebo zálohomat, ktorý vyzerá, tak my to voláme, že automatická práčka, naozaj veľký otvor, do ktorého nasypeš množstvo obalov, on si to vie skontrolovať, prepočítať, maximálne ak ti niečo vráti, tak to dáš bokom a dostaneš lístok. A to je niečo, čo sa chystá aj na Slovensku, ale samozrejme je to výraznejšia investícia a tým, že tieto zariadenia si zakupujú jednotliví distribútori pre svoje odberné miesta, aj oni potrebovali tento rok na to, aby zistili tú kapacitu, akú potrebujú, pretože s niečím plánovali, niečo potrebujú a teraz vidia, aký je, dajme tomu, nápor na ich konkrétne miesto a kde by daný automat mal zmysel, tak tam bude a myslím, že sa máme na čo tešiť. Čiže oni si spravia teraz prieskum po tom prvom roku a potom snáď ho niekde aj osadia tam, kde ľudia chodia práve s týmito 120 litrovými vrecami a keď ich vidím pred sebou, tak si poviem, že no na budúce vrátim ten zálohovaný obal, lebo teraz tu proste nebudem pol hodinu stať. A už sa to stalo aj tebe, že si stála v rade s tou fľašou a sa pokazil automat, musela si čakať? Priznám sa ti, že sa mi to nestáva často, ale zažila som jednu situáciu, kedy som mala pred sebou asi 3 ľudí a naozaj, že s veľkým vrecom, tak som si aj stopla čas, lebo často čítam tie komentáre na sociálnych sieťach, že čakám to dlho, zase to nefunguje. A trvalo to v jednom nemenovanom reťazci presne 4 minúty, lebo naozaj, ak všetko ide plynule, tak tá miera odoberania je podľa mňa 0,6 sekundy. Ako naozaj to ide plynule, išli obidve tie hlavy a keď sa jeden kôž naplnil, keď je to zahlásilo, že potrebuje to obsluhu, tak som normálne vbehla dovnútra, pretože niekedy je lepšie osloviť toho zamestnanca a prišiel v sekunde. Takže aj možno také odporúčanie pre našich spotrebiteľov, že skúste to brať ako proces, pozitívny proces, je to práca toho reťazca, on to robí, dostáva za to v podstate manipulačný poplatok, ale je dôležité niekedy sa aj ozvať. Proste som tu, boli by sme radi, keby ste to vyprázdnili, ten zamestnanec príde, že je to určite efektívnejšie, ako písať na sociálnu sieť, že nič nefunguje. Lebo povedzme si na rovinu, keby naozaj nefungovalo 9 z 10 automatov, tak by sa nám nedarilo zbierať také množstva obalov a my už sa dnes blížime naozaj k 600 miliónom vyzbieraných kusov, čo denne sú tiež veľké množstva, takže to už samotné je ukazovateľom, že to funguje. Len to chce aj trpezlivosť a spoluprácu. No on ten zálohomat začne tak pípať a to je také stresujúce, že ono to pípa, nikto to nepočuje, však im to tam určite niekde bliká, prečo nikto neprišiel. A to ja mám ísť fyzicky sa niekde za predavačkou, ktorá blokuje, že pani, tamto pípa, poďte to riešiť. Tak toto je taký ten moment, keď sa človek úplne je naštartovaný, že ja som prišla nakupovať a teraz im to chcem vrátiť, ani to nefunguje. Ja som zažila príjemnejšiu situáciu, kedy napríklad boli v rade aj deti a naozaj musím povedať, že deti si obľúbili zálohovanie a vidím, že z toho majú taký proces, kedy to vracajú, ich to teší. A poňali sme to ako takú, že rozprávali sme sa v tom rade a brali sme to, že keď naozaj príde situácia, je to o prístupe. Ako ju budeš riešiť. Takže ja som si zvolila pozitívny prístup a bolo to vyriešené okamžite. A ty sa aj tak priznáš v tom rade, že kto si, alebo ťa nejako na ulici niekto zastaví, že nešiel mi tam vrátiť nejaká plechovka, že... Ešte sa mi to nestalo, že ma spoznali, skôr sa tak s ľuďmi rozprávam, že naozaj ma zaujíma, že čo ich tomu motivuje, alebo či ich to baví a sú to také konverzácie. Ale tak inkognito, hej? Tak inkognito, tak nepoviem, že dobrý deň, správca zálohového systému, chcela by som položiť otázku, nie. Ale to je so zamestnanca. Myslím, že v našom obchode, kde chodím pravidelne, tak tam už ma poznajú, ale je to skôr o tom, že mňa baví sledovať ten proces. Naozaj, že vidím, že to nie sú častokrát, áno, stane sa, sú aj ľudia namosúrení a skúsim im iba povedať, hej, že vobchá ruku úplne hlboko aj s celou fľašou a automat vyhlási, že vkladáte ruku príliš hlboko. Tak poviem, že treba si prečítať možno, ale je to prípad od prípadu, ja k tomu postupujem takto pozitívne, beriem to, že každý je nejako naladený, ak sa ponáhľa, no tak si to nechá na inokedy. Hej, akože je to naozaj o tom, že vystihnúť aj ten správny čas, nenechávať si to všetko, že na 4 vrecia, každý má nejaké zvyklosti, ale určite by som odporúčala, aspoň ja to tak robím, že si vždy naplním jednu tašku a s tou idem. Áno, áno.
No už som zachytila aj také návrhy, že či by nebolo vhodné spraviť také, že majstrovstvá v hadzovaní tých jednorazových obalov do zálohomatu, že komu sa rýchlejšie podarí ich tam nasúkať, lebo to som videla presne pomaly s rozbehom, ten človek išiel a chcel to tam vhodiť a potom ten zálohomat to vrátil a už začal pípať a už sme čakali na obsluhu. Tak ako si hovorila, že je to aj o spolupráci a o tom prístupe. Tak ako má nejaké povinnosti odberné miesto, to znamená distribútor je povinný pravidelne zariadenie čistiť, vyprázdňovať, lebo aj to súvisí s tou frekvenciou vracania. A za spotrebiteľa zase priniesť naozaj nepoškodený obal, nepokrčený, aby v ňom nebola tekutina a on to urýchľuje ten proces. Takže keď to tam vhadzujem, vráti mi to. Takže vkladám, aby si to mohol ten senzor načítať plynule, postupne. Môžem si to poňať ako takú nejaké cvičenie. Možno cvičenie trpezlivosti, ale treba za tým povedať aj to, že prečo to robím. Ja si myslím, že dnes je to krásny príklad toho, že ľudia boli zvyknutí triediť, veď ľudia triedili odpad. Ale mnohí z nás to nerobili. To znamená, že končilo to tam, kde to nemá a teraz ľudia vidia, že ak to vraciam, jednak mám za to tú finančnú, akože vrátia sa mi moje peniaze, ale tiež vidím, koľko toho sa naozaj vie zrecyklovať a vrátiť naspäť do flia, že vidia to možno reálne a vedia si uvedomiť, že spravím to, pretože to má zmysel. Určite tento princíp dal vlastne hodnotu tomu akoby odpadu. Že človek fyzicky vidí, že 15 centov za túto fľašu, aj keď ona je hodná viacej. To si povedzme, ale záloha je vlastne tá pôžička. To je ako keď si ideš do knižnice požičať knihu, tak je to naozaj o tom, že zaplatím to pri nákupe. Ak sa zachovám správne a zodpovedne, dostanem svoje peniaze naspäť. A tí, ktorí to neurobia, alebo sa im to nechce, alebo na to majú iný dôvod, tak stále je tu mnoho ľudí a to vidíme, že sa zohnú a zodvihnú, alebo to vyberú z koša, pretože im za to tých 15 centov stojí. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak verejnosti a staňte sa našim odberateľom.